Mamma di alto tenere. Devi... Trebo až, jak si ho už mal. Janík, prvý raz na ihrisku, alebo čo si? Prvý raz? Ostuda, jak hovado. A serviš celý týden ešte aj nezrú. Paťo, Paťo! Ja viem, no, momentne, no, postavím, aby si to ty, kde sa je venoval.
24 godine do 3.